Lásky prístup. Máte taký ten pocit, že potom vlastne sú tak nejak akože navyše, hej? Presne. Nemala som ich, keď som sem prišla. Presne. Výborné. Pokiaľ to nebudete pýtať odo mňa naspäť, tak akože... Teraz vyšľovať, ja by som mal zaplatiť. Teraz v žiadnom prípade nebudeme. Nie, úprimne vám doprajem ďalších 300 eur, len mi povedzte, chcete európsku otázku alebo slovenskú? A skúsme Európu. Poďme do Európy, držím palce. Na ktorom poloostrove leží Severné Macedónsko? Čo to tam je? Balkánsky poloostrov. No to je presne on. Samozrejme. Čo to tam asi tak je? No Severné Macedónsko je krajina plná malebnej prírody, stredovekých kláštorov, tureckých bazárov a moderného života. Hlavným mestom Severného Macedónska je Skopje a celé to je na Balkánskom poloostrove. Presne ako ste povedali, Lucia. Jaj, dobre sa cítim teraz v tejto chvíli. Nech sa páči, môžeme prísť o peniaze. Tak by som bol nerád, keby ste odišli s nulou, aj keď by vám to možno ani nevadilo, však? Tak to je to lepšie. No samozrejme, že je to lepšie, no, že nebolo by to zlé, ale tak je to predsa len lepšie. Váži to k hry? Perfektné. Tak sa teším. Zopakujete si to? Určite. Tak sa budeme stretávať ešte za najbližšie o pol roka, hovoria regule našej hry. Ďakujem za perfektnú hru, zdraví užite vašich 600 eur. Naozaj vám ich nevezmeme. Sú vaše. Nebudeme ich. Daj ho dolu z ohňa. To snáď nie. Obyčajná panvica by sa už určite nedala zachrániť. Má to vyhodiť do koša? No rozhodne nie. Pozri sa, toto spálené mlieko vyberiem ako nič. A je von. Moju panvicu by som už... Áno, tak Monika práve preto odvetom veľmi popracovala na klinčoch, mala tie camping sites-ku zamerané presne na tento aspekt boja. Tak si počkáme chvíľku. Dajú rozhodcovia toto prvé kolo. Bude to ťažké, ale ja si myslím, že trošku návrhnová veľkosti bude rozkonka. Áno, a máme prvé kolo. Vlastnosti Cooper & Stone Pen upiekli sme v tej istej panvici veľkorybých filé s kožou jedno za druhým a aj bez použitia foku sa neprilepil ani jediný plátok ryby. Skúšali sme to aj na klasickej panvici. Počiatku to išlo ľahko, ale panvica bola zanedlho poškriabaná a ryby sa nám priplavili. Nie je to príliš pekný pohľad. Z Cooper & Stone Pen však dokonale plátky rýb vykrzli jedna radosť, jeden za druhým. S touto panvicou môžete variť dokonale, od prvého až po dvojstý kúsok file. A po použití ju stačí iba vyutierať, ani stopa po škrabancoch. K tomu sa vraví kvalita s dlhou životnosťou. Objednajte si hneď teraz a my vám okamžite pošleme senzačnú Livington Cooper & Stone Pen. Táto oceľovo-pevná panvica nemôže chýbať ani po vašej kuchyni. Vykúzlite na váš stôl božské jedlá behom okamihu. Vďaka revolučne novému antiadhéznemu povlaku sa v nej nič neprilepí ani nepripáli. Vďaka inovatívnej 7-vrstvovej štruktúre Cooper & Stone Pen je jedlo rýchlejšie hotové, pečie sa presne a presne ako oceľové bolky na kamennom brile. Objednajte si revolučne novú panvicu Livington Cooper & Stone Pen s priemerom 24 cm, ktorá je vybavená odolnou vnútornou kameninovou vrstvou, mimoriadne odolným antiadhézným povlakom a ergonomicky tvarovanou protišvikovou rukoveťou s motívom dreva. Objednáte hneď teraz získate zbierku receptov chutných pokrmov v hodnote 20 eur a nemusíte za ňu platiť, pretože ju dostanete ako darček. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, koľko peňazí ste zbytočne minuli na panvice pochybnej kvality, ktoré boli po niekoľkých použitiach zničené a skončili v koši na odpadky? 150 eur? Alebo ešte viac? Panvica s dlhou životnosťou Livington Cooper & Stone Pen však teraz nestojí 150 ani 100 eur a dokonca vás nebude stáť ani len 80 eur. Objednajte si teraz a získajte Livington Cooper & Stone Pen spolu so zbierkou receptov do daru za bezkonkurenčne výhodnú cenu spoločnosti Mediašov. Iba za 59 eur 90 centov. Ale počkajte, máme pre vás akciu, ktorú nesmiete vynechať. Jej cenu znižujeme na polovicu. Dáme vám okamžitú zľavu 30 eur, takže i hneď ušetríte nie menej ako 30 eur.
Livingston Copper & Stone Pen a zbierku receptov do daru si môžete ihneď objednať za senzačnú cenu, iba za 29,90 €. Počuli ste dobre, 30 € môže zostať vo vašom vrecku. Teraz dávajte dobrý pozor, so zákazníckou kartou bude cena ešte nižšia, iba 24,90 €. Zároveň sa vás zaplatíme posluhe, bude teda pre vás gratis. Ale pozor, aby ste našu akciu nezmeškali. Objednajte si revolučne novú panvicu Livingston Copper & Stone Pen čo najskôr, pričom Mediašok vám teraz ponúka 30-dňovú záruku vrátenia peňazí. A čo ak nebudete spokojní, pošlite ju späť behom 30 dní a my vám vrátime jej cenu. Neváhajte, volajte teraz, alebo objednávajte online na stránke www.mediashop.sk. Vítajte v mojej reštaurácii. Dnes budeme aj tu na ostro testovať panvicu Copper & Stone Pen. Vyrábame stovky takos každú hodinu. Moja asistentka slečna Ty teraz zisťuje, či táto panvica skutočne vydrží takýto nápor. Pripravená? Že váha, Tak šéfe. poďme na to. Dosť rýchlo sa zahriala. No, pozrime sa, čo dokáže. Pekne sa to škvári. Nemôžeme ho poškriabať. Super. Teraz môže prísť síl. Páni, naozaj... No, poď si povedať, Maťo, koľko toho chceš. Bezpečné. Bez napáka by bola plná škrabancov.